Roman? Ano? Romanko? Já jsem v koupelni. Ano? Počkává, prosím, vonku, já ještě nejsem oblečený. Ale mě vůbec neprekáže, že nejsi oblečený. Aha, OK. Pretože to, čo ti chcem povedať, je oveľa ponižujúcejšie ako to, že predo mnou stojíš polonáhy. Prosím. Ines mi povedala, že sa chceš vzdať kliniky. To je for. Nie, to nie je for. Aha. Takže ty si to teraz nepochopil, že chlap vo vzťahu nemá čo uhýbať, lebo potom už v podstate nie je chlap. Ja som chlap. Nepochybujem, že v určitých veciach určite áno, ale v podstatných si sráb. A tým pádom mi vážne kazíš celkový dojem z tvojho mužstva. Rita, ja som to urobil kvôli Ines, aby bola so mnou. Ale ona bude... len blafuje. To vieš ako? Je to moja dcéra, poznám ju. Ale... Žiadne ale. Vezmeš to späť. Vezmeš späť svoju kliniku.